Jedlá z jedného hrnca či pekáča majú vždy veľký úspech, preto určite skúste toto paprikové kúra s ryžou. Do pekáča alebo zapekacej misy dáme ryžu, na kocky nakrájané kuracie mäso a na kúsky nakrájané papriky. Smotanu spojíme s vývarom, dochutíme pretlakom a koreninami. Premiešame a nalejeme na suroviny v pekáči. Všetko spolu premiešame, posypeme syrom a v rúre v režime teplý vzduch pečieme na 180 stupňov 40 až 50 minút. Po upečení posypeme petržlenovou vňaťou. Ďalšie výborné jedlá z jedného hrnca či pekáča hľadajte na našom portáli Varecha.sk a mnohé vynikajúce jedlá pre vás pripravujeme aj v našom krásnom mesačníku Varecha.